Vy ste spomínali, že po voľbách je situácia viac menej jasná, že buď získajú pravicové strany väčšinu a dokážu znova vytvoriť vládu, alebo to druhou možnosťou je, že vládu bude zostavovať Smer plus niektoré pravicové strany. Vy viete, ktoré by to mohli byť? Smer plus niekto? Áno. No, ako čo mám takú internú informáciu trošku zo Smeru, tak je to, že Robert Fico sníva o tom, aby tú vládu zostavil sám. Hoci teda na verejnosti prezentuje nie, že on chce mať nejakého ďalšieho partnera. Sníva o tom, aby sám. Druhá alternatíva so Slotom, ak by teda pri najlepšom vyšlo. A tretia alternatíva z KDH. A ak by nechcelo ísť z KDH samostatné, tak KDH plus Most. A vy by ste do vlády nešli? Teraz nemyslím so Smerom, určite, ale s tými pravicovými stranami. Išli by ste do vlády? Akože myslíte, naozaj by ste chceli do vládnuť a prevziať zodpovednosť za vývoj v tejto krajine? V žiadnom prípade sa do žiadnej koalície tlačiť nebudeme. Ako potom, ako sa k nám správali vlastne koaličné strany, že vlastne neboli ochotné zobrať ani jeden jediný sľub, čo sme my ľuďom vlastne dali pred minulými voľbami do programového vyhlásenia vlády. Jednoducho dali si tam svojich 320 sľubov, 320 bodov, ani jeden jediný z našich tam nedali. A že vlastne rok a pol sa k nám správali veľmi v podstate povýšenecky, arogantne, tak my nebudeme určite tí, ktorí teraz im sa budeme strkať niekam do vlády alebo do koalície. Nie, ja som to skôr ale ak by prišli a povedali, že chcú, aby sme im pomohli pri zostavení nejakej pravicovej vlády, a bola by šanca na Slovensku, že nebudú vládnuť zlodeji a dokáže sa zostaviť pravicová vláda a my by sme ich tam mohli strážiť a splniť si v podstate tú úlohu, s ktorou sú do politiky išiel, tak určite, že by sme to prijali. Moja otázka smerovala skôr k tomu. Už sme tu spomínali vaše vystúpenia v parlamente. Ono je asi jednoduché, a opäť to nemyslím zlom, tak pobehovať po parlamente a niekomu niečo tak od srdca povedať, ale či by ste vy vedeli reálne prevziať zodpovednosť za riadenie tejto krajiny? Lebo parlament je jedna vec, ale druhá vec je vláda a exekutíva. Samozrejme, ak by sme vlastne do nejakej koalície mali vstúpiť, samozrejme nám prípadnú nejaké možno ministerské posty, ktoré by sme mali obsadiť. A tam som si najistejší práve týmto. Lebo skúste naša povedať, kandidátka, ktoré by ste tak asi vedeli obsadiť? Ako najradšej posty Ministerstva práce, sociálnych vecí, kde si myslíme, že máme minimálne troch ľudí, ktorí by dokázali tento post zodpovedne viesť. Divácká otázka. Máte v strane osobnosti, ktoré by dokázali byť prospešné pre Slovensko a v akých oblastiach? Preto sa to pýtam. Jasné. Tak napríklad tu si myslím, že keď máme momentálne v podstate líderka kandidátky, keďže vlastne prví dvaja ľudia, ktorí teda boli spojení z OKS, KDS a na tej kandidátke už nie sú, tak je žena, je lekárka, mladá lekárka, ktorá už medzičasom profesorka, 3 deti, ale čo je na nej najzaujímavejšie, že má príbeh. Podľa mňa úžasný ľudský príbeh, že namiesto toho, aby si išla zakladať svoju rodinu, mladá žena sa zobrala a išla do Afriky a išla rok a pol alebo koľko strávila v Kenii a pomáhala tým najchudobnejším deťom v Nairobi. V slamoch, v Nairobi, v polnej nemocnici, ženám takým, ktoré museli ísť niektoré 2-3 dní peši cez púšť, kým tam došli a tieto deti liečila. Podľa mňa to je človek, ktorý ukázal, že má sociálne cítenie, ale v praxi. Nie, že si nalepím na seba, že ja som sociálny demokrat. Ale v skutočnosti mám túto miliónové hodinky. Ale úplne kvalifikácia na to, že budem vedieť riadiť jeden z najväčších rezortov na Slovensku. Samozrejme, ale takýchto ľudí tam máme kopu, ktorí podľa mňa by dokázali minimálne konkurovať tým ľuďom, ktorí doteraz tie rezorty viedli. Ale máme najmenší problém, ak by sme aj mali iný rezort, na ktorý by sme priamo medzi nami nemali človeka, na ten rezort posadiť odborníka, lebo o tom by to malo byť. Lebo teraz to funguje spôsobom takým, že pozrieme si medzi poslancov a povieme, že no dobre, Janko, ty budeš ministrom. A potom Janko sa objaví ako minister a odrazu nevie, kudy kam. Jednoducho je neschopný. Minister by mal byť špičkový manažer v prvom rade. A mali by sme oddeliť tú výkonnú moc od tej zákonodárnej. Ale tým, že my to všetko prepájame, že zákonodárna alebo poslanci sa stávajú ministrami a vlastne neschopný človek zorganizovať pomaly chod svojej vlastnej izby, odrazu sa stáva ministrom, potom tak to vyzerá. Pán Matovič, prečo ste tak veľmi presvedčení o tom, že nové strany sú záchranou pre túto krajinu? Ja som nepovedal, že nové strany sú záchranou pre túto krajinu. Ja som povedal, že obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti sú určite správnym korením do toho guláša, ktorý parlament je. Nie, lebo na jednej strane kádrujete etablované strany, ktoré z vášho pohľadu to nedokázali, alebo to jednoducho nevedia robiť. Ale kde majú ľudia záruku, že tie nové strany, ktoré tu vznikajú ako huby po daždi, že to budú robiť inak? A že to budú vedieť hlavne robiť. Jasné. V
v našom prípade, ja nehovorím, že nové strany. Vôbec by som chcel robiť reklamu novým stranám, lebo si myslím, že teda niektoré sú tam čisté iba marketingový produkt. Americká agentúra vyhodnotila, spravila prieskum, že treba sa zamerať na takýchto ľudí, takýto názov, urobíme produkt a nasadíme nejaké opičky na kandidátku a tvárime sa, že sme nejaká nová strana. Toto si myslím, že nie je úprimné. My, čo robíme, tak je to, že tá naša idea vychádza úplne z iného pohľadu na vec. Keď 22 rokov mali politické strany šancu viesť Slovensko a výsledok vlastne vidíme. Pozrieme sa na začiatok a pozrieme sa na koniec. Na začiatku Slovensko nemalo žiadne dlhy, teraz má 30 miliárd eur. Na začiatku Slovensko malo nejaké štátne podniky, teraz nemá skoro žiadne štátne podniky. My sme doslova prežrali to, čo naši rodičia a starí rodičia budovali. To sme rozpredali za babku a urobili sme na krk našim deťom, sme dovolili vlastne politikom zavesiť obrovský balván dlhov, ktoré oni budú splácať. A takto sme vlastne dopadli. Čiže vidíme výsledok vlastne pôsobenia politických strán. Ja si myslím, že tým pádom úplne vnímať ako izolovaný ostrov. Štandardne môžem povedať, že politické strany štandardne zlyhali. Jednoducho ten systém, že vlastne príde nejaký predseda politickej strany, dáme tomu nejakú fazónku, povieme si, že budeme sociálna demokracia, lebo vtedy budeme vedieť získať dobrý koláč z tých voličov, získame moc a vlastne tak, ako povedal niekedy Fico, že politika je moc a peniaze, čiže vlastne politiku berie ako prostriedok k tomu, alebo cestu k tomu, aby získal moc a moc ako prostriedok k tomu, aby sme získali peniaze. Ale to je chybné. Ono by to malo byť o tom, že cez politiku získa moc, to je prirodzené, ale cez tú moc nie, že chcem získať peniaze, ale chcem hovoriť ľuďom trebárs pravdu. Ja takto skôr vnímam tých správneho politika. Ľuďom hovoriť pravdu, tým ste asi na Slovensku známi a tým ste zapísaní u väčšiny verejnosti. Otázka je, či by už nebolo na mieste hovoriť aj o vašom programe. Lebo hovoriť každý deň, že Fico je zlý, Fico kradol, Dzurinda je zlý, Dzurinda kradol, Mikloš je zlý, Mikloš kradol. Jaký je lepší bod programu ako to, keď hovorím, že neverme už ďalej politickým stranám, ale verme ľuďom. Verme ľuďom, ktorí niečo v živote dokázali. Lebo keď doteraz sme 22 rokov verili politickým stranám, spoľahli sme sa, že oni to budú zodpovedne viesť. Není to zásadný bod programu, keď už iba toto vlastne tým, čo robíme, že naplňame ideu, že aby si ľudia zvolili do parlamentu človeka, ktorému dôverujú z klasického bežného života, občianskeho. Opakujem, ale ten človek napriek tomu, že môže byť morálne čistý, nemusí byť odborník. A je pravda, že aj v prieskume Inštitútu pre verejné otázky je korupcia veľkým problémom pre Slovákov, ale pred ňou sú ešte sociálne problémy, nezamestnanosť, ľudí trápia dane a odvody. Samozrejme, poviem inak. Čiže keď ja som nehovoril o tom, že my teraz máme morálne čistých ľudí na kandidátke, nie sú odborníci. Keď si pozrite porovnanie kandidátok podľa vzdelanosti, tak naša kandidátka je prvá v poradí v dosiahnutom vzdelaní kandidátov. Máme najviac vysokoškolských študovaných, máme najviac doktorov, ako ľudí s titulom doktor, najviac profesorov, čiže máme najviac odborníkov na kandidátke, inak povedané. Nerozumiem, že prečo sa nehovorí o vašom programe. Jediné, s čím sa vaša hnutie spája, je protest proti Ficovi, protest proti gorilám, protest proti etablovaným stranám. Možno to je aj chyba moja, že vlastne neprezentujeme ďalej program. My sme ale urobili 150 ľudí na kandidátke, aj keď nezávislých. Sme sa dokázali zhodnúť na 24-stranovom programe, ktorý má 7200 slov. Je na našej stránke zavesený. Podľa mňa je bez problémov konkurencieschopný klasickým politickým stranám. Nikto nevie. Samozrejme, to beriem. Ľudia to nevedia a si myslia, že tam my ani program nemáme. My máme program zavesený u nás na stránke a sme ho zatiaľ ani nejako zásadne neprezentovali. Urobili sme jednu tlačovku, kde sme povedali, áno, dohodli sme sa na spoločnom programe a tu náho nájdete. Len máme 3 týždne dovolieb. Máte pravdu, ale by ste možno aj s tým programom mohli výjsť na verejnosť. Keď tam tá otázka taká bola, že treba náš program. Už iba treba, ja neviem, nepripadám si, že som iba behal po parlamente a vykrikoval niečo. Kto na Slovensku kedy otvoril to, že zastávame stranické nominácie? Nikto v živote nikdy, lebo všetkým to vyhovovalo. Ale mne sa to hnusilo, tak musel som to zo seba dostať von. A išiel som proti tomu a dnes odrazu som dosiahol to, že strana, ktorá má najviac stranických nominácií v tejto koalícii SDKU, mi sa podarilo dosiahnuť to, že odrazu oni si napísali do vlastného programu, že zamedzíme stranickým nomináciám na najvyšších postoch. Už to je obrovský úspech. Ja to nekritizujem, aby sme sa, alebo nezaznávam, aby sme sa rozumeli, ale kto kedy videl Matoviča behať po parlamente a hovoriť napríklad, že chceme dane vo výške 16%, po prípade DPH na úrovni 11%. O tom to hovorím. Jasné. A kto teda si zase nevšimol Matoviča, že behal po parlamente a bojoval za zrušenie priestupkovej alebo trestnoprávnej imunity? Kto si nevšimol teda Matoviča, že bojoval za zrušenie stranických nominácií? Už iba tým, že poukázať na ne, namieriť na ne svetla reflektorov, aby tá spoločnosť začala o tom hovoriť a uvedomila si, že však vlastne to je korupcia.
Však ako po každých voľbách zažívame zemetrasenie, že prídu politické strany a po každých voľbách si rozdeľujú fleky, desiatky tisíc miest a vždy tie úrady sa takto trasú od základov, lebo príde tam dosadený šéfko, ten si dosadza nových svojich šéfkov sekcií a odborov a neviem čoho a tí poslední pomaly až upratovačku si vymenia svoju. Toto zažívame po každé voľby. A teraz to zažijeme po roku a pol znova, alebo po necelých 2 rokoch. Ja budem čakať na chvíľu, keď si hnutie obyčajní ľudia dosadí nejakú stranickú nomináciu do niektorého štátneho úradu. Možno sa toho dožijeme, alebo? Ja som mal možnosť si dosadzovať aj teraz ľudí. Ani jedného sme si nedosadili. Ako vyčítali nám, že na ministerstve obrany však tam je nejaký Viskupič, to je bratranec Jozefa Viskupiča. Nie, je to obyčajný menovec, nikto tam nedosadil. Dosadila si ho tam Saska. Nemáme s tým nič. Nemáme jedného jediného človeka. A prvá vec, ktorú som hneď po voľbách v nedeľu večer mal ponúknutú, bolo to, že či nechceme si niekam nejakých ľudí dať. Ne, nezobral som to. Lebo ak by som to raz spravil, tak si v tom. Ak si pamätám, tak vy ste mali tú prvú noc po voľbách viacero vecí ponúknutých. Nebolo to len stranická nominácia, ale aj 20 miliónov to bolo? To nebola tá noc po voľbách. Ja som mal hlavne, čo som mal ponúknutú vlastne hneď na druhý deň po voľbách, alebo v ten deň, ak boli výsledky volieb známe, čiže v nedeľu večer mal ponúknuté to, že či sa nechceme vzdať nejakých mandátov, či nechceme odísť do exekutívy, či teda nechceme nejaké miesta v exekutíve pre nejakých ďalších ľudí. Všetko za tým cieľom, lebo oni sa odrazu toho zlakli. Odrazu zistili, že majú 4 ľudí v parlamente, na ktorých stojí väčšina a že teraz tým pádom bude to nejaká neriadená strela. Zostal a treba povedať, neviem, ako to vnímate, či je to smutné, alebo vás to teší, ale faktom je, že žiadna z etablovaných politických strán vás neberie ako plnohodnotného hodnotového partnera. Mne to vôbec nevadí. Je to prirodzené. Ak chcete niečo meniť, tak s niekým asi spolupracovať budete musieť. Všetky tie strany, či teda v zelenom, ružovom, modrom alebo akomkoľvek v tom parlamente, ktoré sú, tak to, čo tu zaznelo v posledných týždňoch, že oni vlastne mali takú dlhodobú dohodu o tom, že sa budú navzájom kryť, že sa tie korupčné kauzy nebudú vyšetrovať, lebo vedeli, že keď začneme vyšetrovať, tak potom zase tí budú nás vyšetrovať a vlastne nikto nikedy by nemohol kradnúť. Tak toto vlastne bol ten systém. Ľudia naivne verili, každé 4 roky chodili k voľbám, zvolili si nejaké nové strany, alebo nie, že nové strany, zvolili si strany, mali spokojné svedomie, že splnili si občiansku povinnosť, ale v skutočnosti tie strany raz jedni alebo druhý ťahali pilku, inak povedané kradli. Ale uznávate, že nie. Ale týmto chcem povedať to, že vlastne oni mali pohodičku v tom parlamente alebo v tej politike. Sice na seba tam teátro akože kydali jeden na druhého, ale neišli do dôsledkov. Keď už vedeli, že tam sa niečo ukradlo, nevyšetrilo sa to. Sedí nejaký politik za tých 20 rokov, nikto nikdy nesedel. A zrazu je problém, lebo sa tam vyskytol Matovič, blázen, ktorý je schopný vykričať komukoľvek do očí, že je zlodej a nebojí sa ho. Najväčšieho zlodeja. A keď ho niekto začne škrtiť, tak ho začne škrtiť. Že predsa len medzi tými 150 poslancami nájdeme aj slušných ľudí, ak to môžem tak povedať. Sú tam slušní ľudia, len majú jednu jedinú chybu. A to je chyba taká, že kryjú zlodejov. Lebo pre mňa je človek, ktorý, keď viem, že moja strana v podstate spácha nejakú korupciu a ja si strčím hlavu do piesku a tvárim sa, že tú zlodejinu nevidím. Ale vedia to tí ľudia? Samozrejme, že to vidia, len to nechcú vidieť. To je najväčší problém. Že oni sa tvária, ako keby to nevidia. Oni sú naozaj klasický typ štrosy, ktorí hlavu strčia 4 metre do piesku radší a tvária sa, že oni s tým nič nemajú. Pri kauze daňový úrad alebo platinové sitka. Koľko poslancov SDK prišlo a povedalo pred kameru, že ja mám s týmto problém? Ani jeden to s tým nedokázal. Toto je problém. Môžu tam byť dobrí ľudia, ale keď oni v takýchto kľúčových situáciách nepovedia, že bacha, do ryti nekradníme, neokrádajme tých ľudí, ktorí nás volili, tak sú rovnako zlodeji, ako tí, ktorí to zlodejstvo páchajú. Neodpustím si. Nájdete slušných ľudí aj v Smere? Ako tohto parametru určite tí slušní ľudia sú. Keď sa s tými ľuďmi bavíte, to veľa z nich je akože serióznych, v pohode, akože normálne sa môžete s ním povyprávať. Ale v tých kľúčových situáciách sa lámu charaktery. Keď v kľúčovej situácii aj v tom Smere, keď sa správajú ako cvičené opice, ktoré za banánik zavrú pusinku, prelepia si ju a tvária sa, že nič nepočujú, nič nevidia, nič nehovoria, tak jednoducho sú to cvičené opice. Oni dobrovoľne vzdávajú sa svojho vlastného svedomia, svojho presvedčenia a vymieňajú ho vlastne za svedomie presvedčenia predsa.